Vítam vás v relácii Sexy pôde na plážu aj na vode dnes s mimoriadnou témou. Dnes máme 1. marca a ako sa hovorí, marec mesiac knihy. Ale čo málo ktorý z vás vie, je to, že marec je aj mesiacom zvieraťa. Agroturistika, príjemná voľnočasová aktivita alebo činnosť ohrozujúca ľudský život. Tak na to sa pozrieme v následujúcich dokrutkách. Avšak upozorňujem, sú nevhodné pre maloletých a pre psychicky slabšie osoby. Ovce, prívetivé nemé tváre alebo chladnokrvní zabijaci. Ja sa pýtam, komu tieto zvieratá zvonia do hrobu? Budíme sa. Jediným rizikom však nie sú iba ovce, predstavujú to aj poblázené husy. Všetci sa majme na pozore pred týmito nebezpečnými tvormi. Ja sa lúčim so vstýčeným palcom. Dneska máme svätého Albína a ako sa hovorí, na svätého Albína nesadaj starcovi do klína. Pre reláciu v Sexy pôde Evelyn.